zdravím vás všetkých pri ďalšej časti Kviačka. V tej minulej sme sa zaoberali Pavlovým výrokom, v ktorom tvrdil, že sa ženám nedovoluje učiť. Priblížili sme si výroky o mese obetovanom modlám a či ide o zdravotné rady, alebo chcel apoštol zvýrazniť hĺbší duchovný zmysel, ako pri Petrovom videní v 5. časti 3. otázke. Vyjadril som sa v skratke k manželstve a ako písmo vníma, ak jeden partner opustí druhého a ožení, vydá sa za niekoho iného. A posledné slovo mala téza raz spasený, navždy spasený. Je to to, čo tvrdí písmo? Alebo máme čo dočinenia s nebiblickým učením? Pozrite si Kviačko 40. časť. Skôr ako si povieme viac, prihláste sa k odberu tohto kanála, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. John Bible je kresťanský kanál venovaný zdieľaniu evanjelia a príprave ľudí na druhý príchod Ježiša Krista. Videá zahŕňajú štúdium evanjelia podľa Matúša slovo po slove, otázky a odpovede, výklad znamenia šelmy a iných tématík písma, vrátane životných príbehov a skúseností. V dnešnej časti sa opäť pozrieme na tradíciu, tentoraz na to, či ju apoštol vo svojich spisoch schvaľuje a prečo vyzýva Korinťanov, aby ju prijímali. Trochu hlbšie teologicky sa pozrieme na vzkriesenie Mojžiša a prečo ho Pán Ježiš prebudil k životu, ak ešte nebola prinesená zmierujúca Kristova obeť. A nakoniec trochu praktických rád o sobote, ako ju stráviť pre blaho človeka a prečo sa vôbec svetí od západu slnka do západu a nie od úsvitu do úsvitu. Radovan sa pýta, nemala by sa zachovávať aj cirkevná tradícia? Pavol napríklad Korinťanov pochválil, že zachovávajú tradíciu a sám uvádza, že niektorí mohli uveriť slovom alebo listom. Tematiku cirkevnej tradície a prečo ju neprijímam v zmysle povyšovania nad Božie slovo som už rozobral v Kviačku 15. časti 2. otázke. Radovan tu má ale na mysli tzv. Zachovávanie tradície podľa 1. Korinťanom 11.2 a prijímanie jej vo forme slova či listu podľa 2. Tesalonickým 2.2. Prečítajme si ich spolu. Chválim vás teda, že vo všetkom na mňa pamätáte a držíte sa tradície, ako som vám ju odovzdal. Nedajte sa tak rýchlo vyviesť z miery a zastrašiť nejakým duchom ani slovom, ani listom údajne naším. Radovan, brat môj, čo sa týka výrazu tradície, je treba si uvedomiť, že tu Pavol nehovorí o tradícii založenej na ľudskom pridanom výklade. Je ale pravda, že tradícia založená na denominačnom pridanom učení je nebezpečná a má závažné dôsledky, na čo Kristus aj upozornil. Zbytočne ma však uctívajú, lebo ako náuku učia ľudské príkazy. No tradícia založená len na slove písma, to je víťazstvo nad zlým. To je duchovný meč, ktorým rozdeľujeme svetlo od tmy a pravdu od bludu. Napísal som vám, mládenci, lebo ste silní a Božie slovo zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. Je teda potrebné opäť pozorne vnímať kontext. Správny význam dostane, keď je prečítaný aj s prvým veršom. Teraz si ho prečítajme znovu. Napodobňujte ma, ako ja napodobňujem Krista. Chválim vás teda, že vo všetkom na mňa pamätáte a držíte sa tradície, ako som vám ju odovzdal. Pavol tu hovorí o tradícii založenej na Kristovi, teda na slove Božom, lebo on sám je to slovo. Ježiš Kristus je tá cesta, pravda a život. Oblečený bol do plášťa zmáčaného krvou a jeho meno bolo Božie slovo. Oslavujem tvoje meno pre tvoje milosrdenstvo a vernosť, lebo si nadovšetko zvelebil svoje meno a svoje slovo. Apoštol taktiež v liste pripomína dôležitosť držať sa pevne toho, čo je písané. Ale v tomto, bratia, vzal som za príklad seba a Apola kvôli vám, aby ste sa na nás poučili, že niet nad to, čo je napísané. Všimni si, ako to do seba zapadá s prvými slovami tohto listu, ako píše, že majú jednať podľa jeho príkladu, ako on koná podľa príkladu Kristovho. Chváli ich, že sa držia tradície, ktorú od neho prijali, to slovo. Písané slovo Biblie je tým Božím hlasom, ktorý ich tam prehovára. V liste Tesalonickým to znova potvrdzuje. A preto aj my neprestane ďakujme Bohu, že keď ste prijali Božie slovo, ktoré ste počuli od nás, nie ako ľudské slovo, ale ako Božie slovo, akým naozaj je. Ono pôsobí vo vás veriacich. Týmto Božím hlasom, týmto slovom, ktorým od počiatku všetko povstalo, je Kristus sám. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha, to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Lebo v ňom sú ukryté všetky poklady múdrosti a poznania. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde.
Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda? Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda i život. Zostať v slove, držať sa ho, znamená zároveň zostať v pravde a byť posvetený tou pravdou, ktorou je Kristus. A posvecujem sa pre nich, aby aj oni boli posvetení v pravde. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom sa Božia láska stala naozaj dokonalou a podľa toho poznávame, že sme v ňom. Musím pripomenúť, že i dnes je väčšina kresťanského sveta rafinovane odvedená od pravdy písma. Jedinou ochranou je poznať hlas pánov a držať sa pevne len, zdôrazňujem, len samotného písma a ničoho iného. Kristovo slovo nech vo vás prebýva bohato. Vo všetkej múdrosti sa navzájom učte a napomínajte. Preto vás vyzývam, bratia a sestry, navráťme sa k pravde Božieho slova. Nepočúvajte nikoho, kto je v rozpore s týmto slovom. Pokiaľ budete všetko posudzovať len ním samotným, nemôžete byť vydaní do moci klamu. Tak znie zasľúbenie a ochrana i pred záverečným zvodom. Pretože ty si zachoval moje slovo o vytrvalosti a ja ťa ochránim pred hodinou skúšky, ktorá príde na svet preveriť obyvateľov zeme. Keď počúvate kňazov, pastorov, kazateľov či Johna Bibla, postupujte ako Židia z Beroje, ktorí na kázanie Pavla a Sílasa reagovali následovne. Oni prijímali slovo s veľkou dychtivosťou a každý deň skúmali písma, či je to naozaj tak. Je hrozné zistiť, že väčšina tých, ktorí sa hlásia ku Kristovi, prijala tradíciu ľudskej denominácie. Ide o prijatie nepravého učenia, teda iného evanjelia. Ale aj keby sme my alebo aj anjel z neba zvestovali iné evanjelium namiesto toho, ktoré sme vám zvestovali, nech je prekliatý. Prečo by to Boh dopúšťal? Prečo vôbec ľudia upadajú do moci klamu nebiblických učení? Dôvod je stále rovnaký, od počiatku až do konca tohto veku. Pretože neprijali lásku k pravde, aby boli spasení. Preto Boh na nich zosiela moc bludu, aby uverili lži a boli odsúdení všetci, čo neverili pravde, ale si obľúbili neprávosť. Ako môžete povedať, múdri sme a zákon Hospodina máme? Lenže na lož homenil živé pero pisárov. Opovrhli slovom Hospodina, akú múdrosť to majú? Písmo smutne poznamenáva, že tým dôvodom odpadnutia od pravdy je zas a znovu nepočúvanie slov života, opovrhnutie pravdou. Veď kto stál v Hospodinovej rade, aby videl a počul jeho slovo? Kto si všímal a počúval jeho slovo? K takému prekrúcaniu slova dochádza na základe falošných učiteľov a kazateľov, ktorí falšujú a prekrúcajú Božie slovo. Veď takíto ľudia neslúžia Kristovi, nášmu pánovi, ale svojmu bruchu a svojimi krásnymi a lichotivými rečami zvádzajú srdcia dôverčivých ľudí. Boh svoj ľud upozorní na ducha klamu, na podobeninu, za ktorou stojí nepriateľ a na ľud, ktorý bol a opäť bude týmto nepriateľom oklamaný. Zvestujú klam, iné evanjelium založené na ľudskej tradícii, ktorou bolo prekrútené Božie slovo. Toto nebezpečie platilo od počiatku a platí dodnes. Takto tradíciou, ktorú odovzdávate ďalej, rušíte Božie slovo. Nepriateľ má v každej dobe rovnaký spôsob, ako odvádzať Boží ľud od svojho slova, a to napájať ho otrávenou vodou, ktorá je jedom, otráveným vínom. Ich víno je dračí jed, prudký jed vretenice. Toto všetko dohromady je iné evanjelium, iný chlieb, ktorý nie je z neba, ale od ľudí či zjavení krásnych svetielkujúcich bytostí s ľúbezným hláskom. Všetci, čo ho jedia, sa poškrnia. Ich chlieb je len pre nich. Do pánovho domu nepríde. Keď k vám niekto príde a zvestuje vám iného Ježiša, než sme vám hlásali my, alebo keď prijímate iného ducha a iné evanjelium, než ste dostali, vy to pokojne znášate? My všetci si musíme dávať veľký pozor a skúmať, či sme neprijali iného Krista, iného ducha alebo iné evanjelium a držať sa len tej dobrej tradície, založenej na písme a na ničom inom. Ľud môj, počúvaj moje poučenie, svoje ucho nakloň slova mojich úst. Držte sa slova života, aby mi v Kristov deň bolo na chválu, že som nebežal nadarmo a nenamáhal sa zbytočne. Ako si mladý človek zachová čistotu, keď sa bude držať tvojho slova? Jerguš sa pýta, prečo bol Mojžiš skriesený pred Ježišovým ukrižovaním, hoci za jeho hriech ešte nebola prinesená zmierujúca Kristova obeť? To je veľmi dobrá otázka. Je v skutočnosti brilantná, pretože Biblia k tomu hovorí niekoľko veľmi zaujímavých vecí. Mojžiš bol podľa písma vzkriesený z mŕtvych a tu došlo k sporu s diablom o jeho telo. Veď archaniel Michal, keď sa prel v hádke s diablom o Mojžišovo telo, neodvážil sa vyniesť nad ním rúhavý súd, iba čo povedal, nech ťa pán potrestá.
Satan pokladá svet za svoje kráľovstvo, ale proti jeho nadvláde sa stavia malá skupina tých, čo sa snažia zachovávať Božie prikázania, medzi nimi napríklad Mojžiš. Keby týchto ľudí mohol zničiť, jeho víťazstvo i bol úplné. Podrobne pozná hriechy, ku ktorým ich zviedol, a predkladá ich Bohu v tom najnepriaznivejšom svetle. Tvrdí, že tento ľud si zaslúži, aby ho Boh vylúčil zo svojej priazne tak, ako vylúčil jeho, Satana. Tvrdí, že Boh im pre svoju spravodlivosť nemôže odpustiť hriechy. Totiž pri každom porušení Božieho zákona, keď niekto zhreší, si Satan robí nárok na svoju korisť a žiada, aby mu boli odovzdaní na zahubenie, a následne ho navždy udržal v hrobe. Čo sa Mojžiša týka, Satan sa prel o jeho telo, pretože sa dopustil hriechu pred vstupom do Kanánu. Hospodin povedal Mojžišovi: vezmi si palicu a so svojim bratom Áronom zvolaj pospolitosť. Pred ňou sa prihovorte skale a bude z nej tiecť voda. Na to zvolal Mojžiš: počujte, zbúrenci, máme vám z tejto skaly vyviezť vodu? Mojžiš zodvihol ruku a palicou dvakrát udrel skalu. Hriech spočíval v tom, že si prisvojil moc vyviezť vodu zo skaly, ako by to dokázal vo vlastnej sile. Vo svojom hneve na chvíľu zabudol, že takýto zázrak môže medzi ľuďmi vykonať len Boh. Potom riekol Hospodin Mojžišovi a Áronovi: pretože ste mi neverili, aby ste ma boli posvetili pred očami synov Izraelových, preto nevovediete tohto zhromaždenia do zeme, ktorú som im dal. Tým, že Mojžiš nesmel vojsť do Kanánu, Boh dal navždy najavo, že žiada bezvýhradnú poslušnosť. Súčasne to bola aj výstraha, aby si ľudia neprisvojovali slávu, ktorá patrí Stvoriteľovi. Keby Mojžiš nebol svoj život poškvrnil hriechom pri Kádeši, mohol vojsť do zasľúbenej krajiny a mohol byť prenesený do slávy bez toho, aby okúsil smrť. Krajinu, ktorú máš pred sebou, síce uzrieš, ale do krajiny, ktorú dávam Izraelitom, nevojdeš. Satan jasal, pretože sa mu podarilo zviesť Mojžiša, aby zhrešil proti Bohu, a tak ho previesť pod vládu smrti. Veľký nepriateľ vyhlásil, že podľa Božieho rozsudku prach si a do prachu sa navrátiš, sa on, Satan, stáva majiteľom mŕtvych, a teda aj Mojžišovho tela. Tvrdil, že moc hrobu nebola zrušená a že nikoho zo spiacich v hrobe nemožno prepustiť z jeho temného žalára. V liste Judovom však čítame, že Mojžiš nezostal dlho v hrobe. Sám Boží syn a anjeli zostúpili z neba, aby spiaceho svätého skriesili. Ako je to však možné, ak ešte nebola prinesená zmierujúca obeť spasiteľa? Pozrime sa a rozoberme si stať v liste Rimanom 5. kapitole, kde to začne byť veľmi zaujímavé. Cez jedného človeka vošiel do sveta hriech a cez hriech smrť. Takto prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Zahrňa to aj Mojžiša? Rozhodne, poďme ďalej. Hriech bol síce vo svete už pred zákonom, lenže hriech sa nepočíta, keď nie je to zákona. Je zrejme, že ak nie zákona, neexistuje ani prestúpenie. Takže keď Adam s Evou zhrešili, existoval zákon? Musel existovať, inak by nemohlo dôjsť k prestúpeniu. Takže tí, čo tvrdia, že zákon neexistoval pred desatorom daným na hore Sinaj, sa musia mýliť. Pretože Adam s Evou zhrešili, takže tu musel byť zákon, ktorý prestúpili. Ďalej čítame: ale smrť vládla od Adama po Mojžiša, aj nad tými, ktorí zhrešili iným spôsobom ako Adam. Takže smrť vládla od Adama až po Mojžiša. Pri Mojžišovi bolo po prvý raz ukázané, že smrť nebude mať moc. Mohli by sme zajsť ešte ďalej až k Enochovi, ktorý ale nezomrel. Bol prenesený bez toho, aby uzrel smrť, a bol tak zárukou pre predpotopný svet, že každý, kto je poslušný Bohu, má večný život. Pavel však inými slovami hovorí, že až po Mojžiša nebol skriesený nikto, kto zomrel. On bol tým prvým, a ako zniela aj otázka, za jeho hriech ešte nebola prinesená zmierujúca obeť. Čo sa tu teda stalo? Mojžiš bol tak povediac postdatovaný šek. Postdatovaný šek je šek, ktorý je vydaný na účel uskutočnenia a prijatia platby v budúcnosti. Šek je teda možné vyplatiť až od určitého dátumu. Mojžiš bol teda zárukou toho, že Kristus nás skutočne vykúpi. Pre tých, ktorí zomierajú, je teda zárukou toho, že dôjde skrieseniu. Po potope máme aj Eliáša, ktorý bol takisto prenesený bez toho, aby zomrel. Takže predpotopný svet mal v Enochovi záruku toho, že môže ísť do neba a žiť večne, a svet po potope mal dve záruky. Jednu, že ak zomrieme, budeme vzkriesení, ako Mojžiš, a druhú, že ak nezomrieme, týka sa to tých, ktorí budú nažive pri druhom príchode a sme v Kristovi, budeme prenesení. A títo sa zjavili na vrchu premenenia. Viac som sa k tomuto výjavu vyjadril v kviačku 24. časti prvej otázke. Mojžiš bol teda zárukou. Čo by sa ale bolo stalo, keby Ježiš zlyhal?
Mojžiš by musel odísť z neba nazad do hrobu. Bol by potom mŕtvý na veky. Je to veľké riziko, že? Diabol bol rozzúrený, keď bol Mojžiš skriesený. Dá sa predpokladať, že hovoril, akým právom to robíš? Toto je podľa zákona moja výhra. Mojžiš je môj. Triumfoval tým, že mal možnosť premôcť Mojžiša svojimi pokušeniami, že mohol skaziť jeho vynikajúci charakter a priviesť ho pred ľuďmi k hriechu privlastňovania si slávy, ktorá patrila Bohu. Keď teraz Boží syn hodlal mŕtvemu vrátiť život a ako knieža života sa so svojimi anielmi blížil k hrobu, Satan chcel bojovať o svoju nadvládu. S padlými anielmi začal obhajovať územie, ktoré pokladal za svoje vlastníctvo. Tvrdil, že Boží služobník sa stal jeho zajatcom. Spasiteľ sa však nepral so svojím odporcom, no práve vtedy lámal moc padlého nepriateľa a začal privádzať mŕtvého k životu. Satan nemohol odolať moci Božieho syna, nemohol zabrániť skrieseniu. Tým prišiel o svoju korisť. Mojžiš sa tak stal predstaviteľom tých, čo vstanú z hrobov pri vzkriesení spravodlivých. Nikola sa pýta, prečo je sobota od západu slnka do západu a nie od úsvitu do úsvitu? Keď sa vrátime naspäť k stvoreniu, nasledujú tu za sebou stvoriteľské dni a vždy sa píše, a bol večer a bolo ráno, prvý deň. Druhý deň začína takisto večer a ráno a takto pokračuje. Deň Biblii teda začína, keď zapadá slnko. Prečo je to dôležité? Ak si vezmeme moderný deň, ktorý bol samozrejme zavedený katolicizmom, trvá od polnoci do polnoci. Sú rozumní ľudia zvyčajne o polnoci hore? Nie. Až na takých, ako je John Bible, ktorý využíva čas po práci, aby strihal videá, či písal scenár a oberal sa tak o liečivé účinky melatonínu. Deň teda prichádza, keď spíme, o polnoci, že? Neovplyvňuje nás. A kedy by bolo ráno? Povedzme, že za úsvitu. Je na svítaní každý hore? Nie, nevyhnutne. Je ale každý hore pri západe slnka? Áno. Takže môžeme vlastne privítať deň. A aké pekné je začať ďalší deň tým, že ho privítame, keď sa pripravujeme, v tomto prípade, na sobotný odpočinok. V tomto dni prežijeme deň až do západu slnka a potom sa s ním rozlúčime a privítame následujúci deň. Kedy je teda logickejšie začať deň? Pri západe slnka alebo o polnoci? Väčšina verím odpovedala, že pri západe. Deň teda biblicky trvá od západu do západu. Takto to definoval Boh. Bude to pre vás sobota sviatočného odpočinku. Od jedného večera do druhého budete svetiť svoju sobotu. Tu dokonca aj ceremoniálne soboty trvali od západu slnka do západu slnka, ktoré boli súčasťou židovských sviatkov. Nekvasené chleby budete jesť od večera 14. dňa 1. mesiaca až do večera 21. dňa toho istého mesiaca. Prečo teda svetíme sobotu od západu slnka do západu? Pretože tak to hovorí písmo. Tak začína a končí deň v písme. Môžeme tak sobotu privítať, keď prichádza a môžeme sa s ňou rozlúčiť. Samozrejme na niektorých miestach na svete slnko zapadá skoro, na iných veľmi neskoro. Ak pôjdeme na sever a je tam leto, slnko zapadá veľmi neskoro a v niektorých oblastiach takmer ani nezapadá. Slnko klesá, ide dole k horizontu a potom opäť stúpa. Ako teda vypočítať sobotu? Od najnižšieho bodu do najnižšieho bodu. Bolo by to presne to isté, od západu do západu. Ale ak je tu nepriateľ a ten chce sobotu znesvetiť, čo tak určiť deň od polnoci do polnoci? Keď zapadne slnko, Nikol, pôjdeš napríklad na párty a pokračuješ v zábave až do polnoci v sobotu. To znamená, že si zničila celú sobotu a potom odpočívaš v prvý deň týždňa, ktorý je obyčajným pracovným dňom a sobotu si pošliapala. Kedy sa vo svete najviac oslavuje a zabáva? V akom čase? V piatok večer. Od piatkového večera do nedele ráno, pri najmenšom do polnoci v sobotu, že? Takže sobota je skutočne zničená od jej začiatku až po koniec. Vtedy sa najviac pije, hýri, v modernom svete je to najzhýralejší čas v týždni. Je to plán na znesvetenie soboty? Ak za tým stojí Satan, tak rozhodne áno. Ak je tvoja sobota, Nikol, od západu slnka po západ slnka, sú zapojené deti, ktoré ešte nespia, je zapojená celá rodina. Sám mám nádherné spomienky na chvíle, keď s rodinou začíname alebo končíme deň odpočinku. Hlavným účelom soboty bolo totiž blaho človeka. Človek nebol stvorený kvôli sobote, pretože sobota prišla po stvorení človeka, ako jedna z jeho potrieb. I povedal im, sobota bola ustanovená pre človeka a nie človek pre sobotu. Pán Boh si po 6-dňovom stvorení sveta odpočinul a požehnal deň svojho odpočinku. Boh požehnal 7. deň a posvetil ho, lebo v ten deň Boh prestal vykonávať celé svoje stvoriteľské dielo, ktoré utvoril.
Oddelil ho aj na oddych pre človeka, aby si pri pohľade na nebo alebo zem uvedomil, že Boh to všetko stvoril za 6 dní a v 7. deň si odpočinul. Pohľad človeka na hmatateľné dôkazy Božej nekonečnej múdrosti mu mal naplňať srdce láskou a úctou k Stvoriteľovi. Nebesia rozprávajú o Božej sláve, obloha hlása dielo jeho rúk. Ak chceme posvetne zachovať sobotný deň, nemusíme zostávať ďaleko od krás prírody, medzi stenami bez čerstvého osviežujúceho vzduchu. Nijako by sme však nemali dovoliť, aby nám Boží svetosobotný deň rozpíľovali mysel starosti o každodenné povinnosti a obchodné záležitosti. V tento deň by sme nemali uvažovať o obvyklých svetských záujmoch. Mysel sa nám neosvieži, nepozbudí a nepoznesie. Nemusíme celú sobotu tráviť medzi stenami, počúvať dlhé kázne a únavné, bezobsažné modlitby. Ak sobotu trávime takto, potom ju vlastne zneužívame. Nenapĺňa totiž pôvodný Boží zámer. Sobota bola predsa ustanovená ako požehnanie ľuďom. Mala odvádzať ich mysel od každodennej práce a viesť ju k úvahám o Božej dobrote a sláve. Veriaci sa majú schádzať rozprávať o Bohu, vymieňať si myšlienky a názory o pravdách jeho slova a určitý čas venovať náležitej modlitbe. Blažený človek, čo tak koná, a ľudský tvor, čo sa toho pridrža. Zachováva sobotu, neznesvecuje ju, dáva si pozor na ruku, aby neurobila nič zlé. Takto strávená sobota občerství dušu, dodá silu do ďalšieho týždňa, priblíži mysel a srdce k nebeskému Otcovi a posilní putá vzťahov nielen v duchovnej rodine, ktoré budú trvať až do večnosti. Amen. Ak bolo pre vás video užitočné, odberajte tento kanál, odporúčajte a zdieľajte s inými. Kto by mal záujem, na stránke v kolónke informácie nájdete štúdium biblických lekcií na stiahnutie. Do komentárov mi dnešnej časti napíšte vaše otázky k tejto tematike a neskôr si ich zodpovieme. Pre viac informácií navštívte našu stránku. Nech vás Boh sprevádza.